Na rušnú premávku sme si už navykli. A navykli sme si aj na pozorné, sústredené tváre ľudí za volantom. Nezvykli si však ešte všetci vodiči, že keď sú za volantom, nesmú si vypiť nič, čo by obsahovalo alkohol. Preto sa pracovníci dopravných inšpektorátov musia často zapodievať aj takouto nepráve najradostnejšou činnosťou, ktorá má pomôcť odstrániť z cesty nebezpečenstvo havárií. Podnapití vodiči sú totiž na cestách až priveľkým nebezpečenstvom. V niektorých podozrivých prípadoch vezmú vodičov aj na odber krvi, aby sa pravda mohla bezpečne dokázať. Dnes totiž už máme k dispozícii techniku, ktorá prakticky vylučuje akýkoľvek omyl. Povedzme taký plynový chromatograf. Ale nepredbiehajme, nech vravia o tom radšej odborníci. Pán inžinier Bauer, pokiaľ viem, vzorky odobratej krvi prichádzajú k vám na súdne lekárstvo. Vy tu robíte skúšky, aby ste zistili množstvo alkoholu v krvi. Ako sa to robí? Dôkaz alkoholu v krvi na našom ústave prevádzame dvojakým spôsobom. Jednak štátom uznávanou Widmarkovou skúškou a tiež metódou plynovej chromatografie. Dôkaz alkoholu Widmarkovou skúškou sa prevádza nasledovne. V skúške potrebujeme Widmarkovú baňku, do ktorej nadávkuje sa určité presné množstvo reagenčnej zmesi a analyzovaná krv. Potom baňku vložíme do vytemperovaného priestoru na 60 stupňov Celzia na dobu 2 hodiny. V priebehu tohoto času dojde ku oddestilovaniu etanolu z krvi, ale aj iných prchavých redukujúcich látok a ich reakcii s reagenčnou zmesou. No a čo potom, keď sa vodič proti takejto skúške odvolá? Je možné potom previesť dôkaz plynovou chromatografiou, ktorý dôkaz je špecifický. Čiže tam sa už dá zistiť presne množstvo alkoholu? Metódou plynovej chromatografie dokazujeme všetky prchavé redukujúce látky, ale každú osobitne. Čiže tam už nemôže dôjsť k nejakému skresleniu? Táto metóda je špecifická a vylučuje akýkoľvek omyl. Postup je takýto. Opäť sa naváži presné množstvo krvi a tzv. Vnútorného štandardu. Časť vzorky sa vstrekne do plynového chromatografu, kde dôjde k oddeleniu prchavých a neprchavých zložiek. Potom dôjde ku vlastnému rozdeleniu prchavých látok a to sa deje na hlavnej kolone. A potom k detekcii jednotlivých zložiek detektorom, kde postupne prchavé látky prichádzajú, sú spaľované a registruje sa zmena elektrického prúdu. Toto je plynový chromatograf, na ktorom vidíme, že v danom prípade, ktorý sme analyzovali, sa nachádzal v krvi nielen etanol, ale bol prítomný aj etyléter. Rozdiel v tomto prípade je až 0,5 promile. Podľa Widmarka bola hladina alkoholu v krvi 1,2 promile, no podľa tejto skúšky iba 0,7 promile. To je vážna vec, lebo vodič nebude stíhaný pre trestný čin opilstva, ale iba pre podnapilosť.